Čaute, moje meno je Duodominik24 a dneska som sa rozhodol, že dáme si prvý gameplay z Fortniteu, takže aktuálne, ako sa pýtate, že jak je možné, že mám 60 fps, je to len preto, že som v minulom videu hovoril, ako si zvýšiť fps-ka, takže používam Nvidia GeForce Now, hrám to aktuálne cez mobil, takže dáme si nejaký jeden gameplay z toho, takže ideme na to. Takže aktuálne zapínam relátko, plníme aj Battle Pass, čo tu mám aktuálne, dáme si, no odomknem si hento na náhodnú vec. Získali sme nejaký pickaxe, či ak sa to vyslovuje, to je jedno, nejaká rybacina. Klajemneme to, lebo keď som si tohto Homera Simpsona odomknúť, potrebujem všetky veci získať, potom tu máme čo napríklad bonusy, napríklad tohto Diabla a Homera či Evil napríklad, čo tu máme. No, dobre, už som si to nevšimol, nevadí, neskoro. Takže, ako, dúfam, že ste si niektorí z vás stiahli Nvidia, lebo určite sa to ako oplatí stiahnuť. Není to žiadna platená spolupráca, len tak som to našiel a ešte čo tam dobrého je, ešte napríklad okrem tohto máte aj, no, Xbox Game Pass, nie Game Pass, jak sa to volá. No však to vám potom nájdem, však akú konkrétnu aplikáciu som myslel, takže ako vidíte, čisto ako, neviem čo vám viac tomu povedať, len proste som spokojný s touto grafikou, úplne so všetkým som spokojný, lebo napríklad tuto máte klávesnicu, no tu mikrofón nepoužívam, proste keby som si teraz aj štatistiky si tu môžem zapnúť. Zatiaľ to je v pohode hra, streamovanie, odozva. Čo tu máme? Používanie viacerých rýchlostí zakázané, to je jasné. Čo tu máme? Proste keby som mal klávesnicu, hrám cez klávesnicu. Keď mám joystick, tak hrám cez joystick, ale táto hra je podporovaná aj cez mobil. Takže kam pôjdeme? Pôjdeme asi do Paradise Palms, to je asi klasika, neviem kam ísť. Takže asi to viac nebudem komentovať, to stačí. No, toto som nechcel, dáme to takto. To nepotrebujem. No samé somariny som tu teraz pozostával, ale to nevadí. Prvého typka. No toto asi pokazili. Nevím. Nevadí. A prišiel som o ten aj o zlatú korunu, ale to vôbec ako nevadí. Takže si to vymeníme, napijem sa týchto miničok. Lebo máme, že 190 metrov, tam je pravdepodobne asi naša koruna, takže poďme si pre ňu. Ale počkať, ale zase v blízkosti mám aj tú korunu, ale tam asi neviem, či sa mi to oplatí, ale ja si to už niekto zobral pravdepodobne, takže voľak je prekempíme, aké by náhodou. Tuto asi nepôjdeme. Ale poblízko už ako vidíte červené tieto guličky alebo čo to je. Takže v blízkosti máme aj prvého hráča napríklad. A sú tam dve, ktorí stavajú. To nebude, počkať, tuto je asi nie.
Pekne, o mal moju korunu asi, pravdepodobne, ideme si pre korunu. Ďalší po mne, ale to kto dá? No, to som pravdepodobne asi zomrel. Dobre, takže niekto ma pravdepodobne z tejto situácie zachránil, dočasne. Alebo aj som mŕtvy pravdepodobne, toto musím rýchlo napísať. To prepraviť na druhú stranu. Postavím si tu voľakú ochranu a ideme sa dohealovať, takže mám späť korunu, to som veľmi rád. A teraz len počkať musíme. Dobre, takže zničím si to, toto nepotrebujem, toto si idem ešte raz prebiť. Ale bože, by som si to korunu nezobral, no počkaj, toto mi je nejak divné, nevadí. Ale mohla mi padnúť aspoň nejaká riflska, aspoň nejaká modrá, alebo epická, alebo legendárna, ale tak to asi malo kedy padne. Ale niekto ide zozadu po mne. Dobre, si brokovnicu na neho. Krása. Takže eliminovali sme jedného hráča. A teraz by sme mohli ísť aj do stredu zóny, však keď sa bude furt zmenšovať, aby sme už tam boli. A uvidíme, možno budeme na prvom mieste, možno vyhráme túto hru, možno nie, posnažím sa. Bol by som rád, keby som to vyhral. Toto máme čo? Toto nie, však mám už jednu, prebijem si aspoň náboje. Skúsime otvoriť teraz tento druhý, možno tam budú lepšie veci a keď nie, tak budeme hľadať ďalej. Lebo tieto zbranie, čo mám, to určite bude slabé. No dobre, takže sa ideme ochraniť. Ak to vyjde, neviem teraz. My sú vlastne kde nožinu aj zoberali, takže poďme na tú druhú. Dúfam, že tam nikto nebude. Takže si prichystám M4. Ale vyzerá to zatiaľ, že to je prázdne, takže je to v pohode. No, dobre, takže so snajperkou, jasné. Nevadí, takže ak sa vám toto video páčilo, dajte lajky, odbery, napíšte dolu do komentára, že či mám dať part 2 alebo nejakú inú hru z Nvidia GeForce Now. Takže sa s vami lúčim a čaute.